Tretia kapitola, tam je vojna, do ktorej sa zapletol Jozafat a nemal. Hej. Nebudeme to čítať, ale iba to vysvetlím. Hej. Dostali sa, šli cez Edomskú púšť, traja králi sa dostali do problémov, lebo nebola voda. Hej. Teraz prišiel Jozafat, ten izraelský král hovoril velice negatívne, 10. verš, vtedy povedal izraelský král, ach beda, lebo Hospodin vyvolal týchto troch králov, aby ich vydal do ruky Moábovej. Vidíte, že v ňom nebola žiadna viera. Hej. Potom izraelský král, teda Jozafat riekol, judský král, či nie je tu niekde prorok, aby sme sa skrz neho pýtali Hospodina. Na to odpovedal, ktorý si za služobníkov izraelského krála a riekol, je tu Elizeus, syn Šafatov, ktorý lieval vodu na ruky Eliášove. Toto je velice zajímavé, lebo Elizeus ešte nebyl známý, hej, ale aj tak Jozafat prostě hovorí, že u toho bude slovo pánovo. Prečo? Lebo ho videl chodiť do zhromaždenia. Lebo vie, že chodí do milosti, že chodí do církve, do Romany. To znamená, týchto ľudí sa treba spýtať, ako vlastne to je. Keď bola korona, tak sme mali veľkú sledovanosť, teraz už ľuďom otrnulo a zase sú rôzne zahrádky a podobne, ale vtedy skutečne ľudí zajímalo, ako to vlastne je. Volali nám rodiny príslušníci, ktorí odpadli od pána a ako som vravil, tie prvé fázy byly také celkom vážne, tak skutečne seriózne se pýtali, lebo vedeli, že máme odpoveď. To znamená, ak ty chodíš s božími mužmi, chodíš do zhromaždení, tak proste máš odpovedi. Hej? A potom Elizeus nechal zavolať Arfeníka, dostal sa do pomazania a potom hovorí velice zajímavú vec, vyhlbte jamy a Boh zajistí vodu. Čiže Boh dával vodu, my musíme hlbiť jamy, aby v nich sa voda udržala. Čo to znamená? Slavko, treba sa modliť. Treba pracovať a Boh zajistí vodu. Keby sme sa modlili a Boh nerobil nič, tak je to zbytočná práce. A zase, keď sa nebudeme modliť, tak nebude, v čem voda by sa udržela voda. Takže prosím, aby ste skutečne stáli na modlitbách. A potom je taká zajímavá vec, neviem, či ste to preberali, ale poprosím, čítajte niekto 26 a 27, hej? Keď potom videl moábsky kráľ, že mu je boj primocný, takže neodolá, pojal so sebou 700 mužov, ktorí boli súci tasiť mečom, aby sa prebili ku kráľovi Edoma, ale nemohli. Vtedy vzal moábsky kráľ jeho prvorodeného syna, ktorý mal kráľovať miesto neho a obetoval ho zápalnou obeťou na múre. A povstal veľký hnev na Izraela, pretože mu neprišiel na pomoc a preto otrhli od neho a navrátili sa do svojej zeme. Amen. Koľký poznáte výklad? Zuzka, povedz. Pozriš sa. Boh urobil zázrak a Izrael, Edom a Judsko začali vyťaziť. A Moába už mali na lopate, už skoro vyhráli. Už si pred cieľom. Už to vyzerá, že nič nemôže skaziť tvoje plány, že nič tě nemôže obrať o víťazstvo a aj tak sa volá, čo stane. Čo sa tu stalo? Najprv Moábský král skúsal jednu vec, zobral to nejlepší a snažil se prebiť cez tu nejslabšiu část tej koalície a potom zjistil, že to nejde. Tak urobil jednu vec, která zabrala a je teda velice podivná, a sice obetoval svojho syna.
A obetoval ho tak, aby to všetci viděli. Hej? Obetoval ho na hrabnách. To znamená, aj Izraelci, aj Moabčani viděli ukrutné divadlo, jako pan princ horí, jako je obetovaný. Zní to šáleně, hej? Ale já vám povím pravdu, že se stalo něco také, že nakonec vyhráli. Lebo se uvolnili také silné síly, že Izrael, to, co tam je kurzivou, hej, to tam není. To, co tam máte tím dodatkem, to tam není. Hej. A keď to tam škrtneš, tak ti to dá úplně nějaký lepší obraz o tom, o té situaci, lebo na Izrael přišel iracionální hněv a znechutění, které se volá čarovaně. Kolký větě, o čem hovorím? Pozri se, pozri se. To je, keď hovoríme o čarování, tak ľudia si myslí, že je to záležitost mozku a že se tomu ubrání. Nie. Ak začne čarovanie, tak je to na vnútro člověka a vtedy je mozok vypnutý. Keď na někoho působí čarovanie, tak robí úplně hlupé věci. Například, já nevím, někde očarovaný, lebo ho namotá nějaká žena. Hej, to je čarovanie. Já vám povím pravdu, my jsme ztratili několik z těch mladých lidí, kteří už byli rok z drog von, kvůli koronavírusu, z jednoduchého důvodu. Lebo za prvé dva měsíce se církev nestretávala. Oni se věděli připojit na hodinu, ale nevěděli jsme, jako žijí. A všetci, tí, kteří se vrátili k drogám, všetci byli namotaní ženama. Lebo ženy narkomanky, to je čarovaně chodiace. Jedna přišla do sboru, čarovaně. Celá v černom, zvláštně namalovaná. A keď vám povím, že svedla už asi 4 alebo 5 z tých chalánov a všetkým jsme vrajené blbni. Však to je narkomanka, prostitutka. Však, no ale já chcem, aby se obrátila. No a nakonec ona ho... No prečo vám to vraním? Abyste věděli, že čarování není záležitost mozku, ale záležitost srdca. A keď je srdce očarované, tomu člověku je potom úplně jedno, co se děje. Pověš mu, skončíš v pekle. Hádám je. Je to zlé, ale máme se radit. Úplně je vymletý, vymazaný. Takže prosím vás, na to si dejte pozor. A teraz je velká otázka, prečo tomu Izraelci podlehli? No podlehli, nemali podlehnout. Lebo já se spýtám takto, kolik z vás toto nepoznáte, že na vás přišlo někdy také iracionální, já už tím vím jedno, na mě už to ani nechodí, hej? Ale keď jsem nevěděl, tak na mě několikrát přišlo také znechutěně, že všetko je marné, čo se tu snažíme, kdo ví, jako to je, či vůbec to má význam, či má význam veriť, či malo význam, že jsem odešel z Dukly, či má význam, že tu kážeme, lebo toto je iracionálné, toto prochází někde z pekla, nevždy víme, skadial to je, ale prosím vás, toto, keď na tebe přijde, buď statočný a buď na to připravený, že to nezáleží do mozku, ale vtedy povedz, primkni se k pánovi a povedz satanovi, choď ode mě preč, lebo Pavol píše, aby jsme věděli, že naše práce nie je marná v pánovi. Povedz, moje práce nie je marná v pánovi. To, čo robím, to, čo robíme, má obrovský význam. Duše jsou spasené. Ľudia jsou zachráněni. Jsou založené církve. A my v tom budeme pokračovat bez ohledu na akýkoliv pocit. Haleluja. Amen. Prečo se dá čarovaně porazit? Pozrite se. Moabský král donesl nejvyšší možnou obeť, jakou mohl. To větě, hej? Viac se nemal, mal syna. A oslobodila se demonická atmosféra. Já hovorím jednu věc. Nikdo nedal väčšiu obeť jako všemoucí Boh, lebo on dal svojho syna. A i keby satanisti robili čokoľvek, nebojte se, lebo my máme prístup daleko väčšej moci, zdroj daleko väčšej moci, lebo Boh je najobetavejší. Lebo Boh dal svojho syna.
aby každý, kdo v něho verí. To znamená, že k tomu dal aj víťazstvo, aby jsme mohli veriť, a dal víťazstvo k tomu, aby jsme mohli v osobnom životě porazit diabla. Urobme vyznanie. Povedz, všemohoucí Boh je největší láska, je najobetavejší a dal všetko, čo mal. Dal svojho syna, aby som ja mal víťazstvo. Žádný bosorák, žádné čarovanie nemôže uvoľniť väčšiu silu, lebo je uvoľnená najväčšia sila vesmíru skrze obete Ježíše Krista. Ešte minimálne jeden príbeh zobereme. 4. kapitola 1 až 7 je to. Možno je to sklamanie, ale nie také obyčajné sklamanie. Také bolavé. A nosíš to v sebe, zarástlo to tam. Odpoveď je, že nemusíš. Amen. Lebo Pán aj za toto. Viete, my sa často modlíme za choroby, ale toto, keby človek prijal radšej oné sádru ako zlomené srdce, nie? Nejaká žena zo žien, synov prorokov, kričiac volala na Elizea a vravela: Tvoj služobník, môj muž zomrel a ty vieš, že tvoj služobník sa bál Hospodina. To prišiel veriteľ, aby vzal dvoje mojich detí sebe za sluhov. A Elizeus jej povedal: A čo ti mám učiniť? Povedz mi, čo máš v dome? A ona riekla: Nemá tvoja dievka ničoho v dome okrem nádoby oleja. Na to jej povedal: Choď, vyžiadaj si nádoby zvonku od všetkých svojich susedov, prázdne nádoby, a nedones ich málo. Potom vôjdeš a zamkneš dvere za sebou a za svojimi synmi a budeš nalievať do všetkých tých nádob a tú, ktorá bude plná, dáš odstaviť. A tak odišla od neho, zamkla dvere za sebou a za svojimi synmi. Oni jej podávali a ona nalievala. A stalo sa, keď boli nádoby plné, že riekla svojmu synovi: Podaj mi ešte nádobu. Ale on jej povedal: Už nie je viacej nádoby. A olej zastal. A potom prišla, oznámila to mužovi Božiemu, ktorý povedal: Iď, predaj olej a zaplať svojmu veriteľovi a ty so svojimi synmi sa budeš živiť z ostatku. Amen. Amen, amen. Asi ten príbeh poznáte, hej? Pozrite, ja vám doteraz tak jednoduchý návod na zmenu života, ale úplne jednoduchý. A nemyslím to ako frázu, myslím to úplne vážne. A musíte mi teraz veriť, že môjim cieľom není, aby sme mali väčšie zhromaždenie. Môjim cieľom je, aby ty, tvoj život sa pohol. Je to strašne jednoduché. Strašne jednoduché. Ja som toho svedkom. Pozri sa. Táto žena bola v situácii, že nemala nič. Mala iba dlžoby. Ja keď som začal slúžiť, ja som nemal nič, ja som mal iba dlžoby. A ja som dokonce ani neplánoval, že budu zakladať cirkev. To znamená, táto žena nemala nič. Možná, že nemáš nič, možná, že niečo máš, ale na otázku, keď sa spýtal Elizeus, čo máš, tak ona povedala: Nemám nič. Ale niečo predsa len sa najde doma, niečo predsa len mám. A to, čo mala tá žena, to máte všetci. Trochu oleja. Možná, že nejsi nejaký najväčší služebník, možná, že máš iba trochu oleja. Tak ti poviem, že ak máš trochu oleja, tak se môže tvoj život absolútne pohnúť. Počúvate ma? Možná si v dlžobách, ale myslím to úplne vážne. Možná si v dlžobách, v negatívnych správach, možná, že máš to a to a to a tvoj život se pohne úplne iným spôsobom, keď budeš robiť to, čo poradil Elizeus tej žene. Lebo vám poviem pravdu, môj život sa zmenil, viete kedy? Keď sa obrátil prvý človek.
Absolutně. Byl jsem bezradný, odešel jsem od baptistou, vyhodili ma z Dukly, byl jsem príjmy padly, priatelia zo športu ma sa odvrátili, priatelia baptisti sa odvrátili, ale jedna mi ostala, takže ja hovorím, že ja som mal slušné dluhy a ona, lebo bola slušná, dlhy nemala. Ja som bol tiež slušný, ale ohledne dlhou. Hej? Dobre, prosím te, a úplne môj život nabral iný smer, aký by som nikdy si nevymyslel. Otázka, prečo? Lebo sme na skupine zavolali prvého človeka, doteraz si pamätám, viem, kto to je, mal biele tričko, a na moje prekvapenie, ja som dal výzvu, či nechce prijať Ježíša Krista. On sa postavil, úplne až nepovedal, chcem. Ja som mu veľmi neveril, ale normálne on sa obrátil. Čo som urobil? To jediné, čo som mal, dlžo by som na ňo neprenesol, ale to jediné, čo som mal, tu trochu oleja. Vtedy som nerozumel ničemu. Ale vedel som, že som znovu zrozený, mám slova života. Ja som to preniesol do jeho života. A viete, čo se stalo? Na další prišla jeho žena a znovu se to preneslo. Ak chceš mať požehnaný život, ver tomu, že toto pôsobí. Lebo otázka je, dokedy tiekol olej, pokiaľ boli nádoby. A záver je taký, že na tom nemôžeš prerobiť. Ako náhle začneš multiplikovať olej, tak proste jednoduše Boh je s tebou, dostávaš sa do jeho plánu, zámerov, celé. Je to strašne jednoduché, je to úplne jednoduché. Tomu to môže urobiť každý z vás. Ak chceš byť požehnaný. Proste jednoduše, niekomu povieš evanjelium, poď sa za ňou pomodlíš, on sa naplní Svätým Duchem a jedna nádoba je odstavená. Doveďte suseda. Doveďte toho nafučeného, toho papiňáka doneste. Potom jeden sud s krčmi. Vypustíme pivo z nej, dáme do nejakú lepšiu ono. Potom nejaká sličinka, taková čaška s malým uškom. A tak ďalej. A ľudia sa naplňajú. Prečo? Lebo ty si bol pri tom. Život tej ženy sa absolútne zmenil, lebo mala... Deti mali ísť do väzenia, nevedela, čo má robiť a vraví, čo mám robiť, nemám nič. A Elizeus hovorí, a teraz ďalšia vec, predstav si, že by to neurobila. Tak za prvé není v Biblii a za druhé zomrela by celkom rýchlo, lebo vypila by olej, to bolo jediné, čo mala, možná nejakú nádobu, možná by to zmiešala s nejakou kôrou, aby sa to dalo nejako konzumovať. Zomrela by a není v Biblii. Ale si predstav, že vierou urobila to, čo Elizeus hovorí. A teraz, pokiaľ s vierou urobíš to, čo ti hovorím, však to je úplne jednoduché. Preto som povedal, nesmíte si mysleť, že kvôli tomu, že chceme viac hlav na zhromaždení. Je to tvoje požehnanie. Ver alebo never. Náš motiv, aj Peťa poznám roky, aj Jana, je, aby ste sa mali dobre. To není, že on doneste ľudí, aby sme sa dobre cítili. Nie, my chceme, aby vy ste sa mali dobre. Ja chcem, aby ste sa mali dobre. A ver tomu, že to proste funguje, tvoj život sa zmení, nie preto, že ja sa budu tešiť, ale Boh sa zapojí do tvojho života. Keď sa pozrieš napríklad, čo sa dielo, aké sa dieli zázraky, nebo navštívania anielov a podobne, duchovné dary, všetko to fungovalo v rámci procesu sejby a žatvy. Nechci o tom veľmi hovoriť. Niektorí to nepochopili a úplne se... Podľa mýho názoru, tí ľudia, ktorí prestali pracovať na tomto a sú proti sejbe a žatve, môj názor je, že veľmi idú proti Bohu. Hej. Čiže, prosím vás, pokiaľ my tu budeme, tak robme tie jednoduché veci. Hej. Robme to, že olej, ktorý je v nás, možno, ne,
Možná toho toľko nevieš, ja som vtedy nevedel nič. Východisková pozice, tady nechtej to vedieť. Biedna. Ani vieru som veľmi nepoznal. Potom som začal čítať tie Haignovy traktáty a začalo sa to všetko hýbať, ale jednu vec som vedel, že je Boh. To bola jedna vec. Ja som veril, že je Boh. A ja som sa obrátil k Bohu kvôli tomu, že som nechcel do pekla. Ja som sa neobrátil kvôli peniazom a ničemu. Ja som vedel, že za moje hriechy pôjdem do pekla. Ja som nechtel do pekla. Keď som sa obrátil, tak som vedel, že nepôjdu do pekla. A keď som niekoho stretol, tak prvá vec bola, že som mu začal hovoriť, ako sa nedostane do pekla. Začal som mu hovoriť, že ak bude robiť tie veci, ktoré robí, že tam proste skončí. Takže je to jednoduché. Proste treba povedať ľuďom, aká je realita a treba sa snažiť o to, aby tá trocha oleja, ešte možná jedna chyba sa robí. Niekto si myslí, že keď nemá život úplne vzorový a není požehnaný, tak ani nemôže nikomu nič povedať. To je výhovorka. Je výhovorka. Niekedy pán po tebe bude chtieť svedectvo vtedy, keď vôbec sa nebudeš cítiť hodný na to, aby si niekomu niečo povedal. A aj tak Boh bude chceť teraz, je čas na to, aby z tvojej čaši začalo niečo vytekať. A keď to vyteká, tak buď si istý, že v tebe toho nebude menej. To robí Boh. Ale bude oleja viac, lebo bude v tej nádobe, v tom susedovi, v tom známom, v tvojom nepriateľovi. Ale čo s tým robíš, keď Boh chce, aby bol spasený? Ja som teraz mal taký zážitok s mojím susedom, ktorý je proste, ja ho poznám dlho, bývalý ešte bák, svet gombička, frajer, proste hovorí, bohatý je nechutne. A frajer, on samozrejme vie že kdo som, hej, ak som zvedavil, ten bez šance to nesvedčiť, to nemá cenu. Tak si predstav, že chlapík prišiel a vraví, Jaro, čo s tým mám robiť? Mám čo? Že jedna žena ma očarovala. To súdruh Eštebák hovorí, hej? Jedna žena ma očarovala. Že čo sa stalo? Že stretol som jednu starú nikoho nechceme uraziť. A vraví, ona ma zrengenovala a ja neviem, čo sa se mnou deje. Prišiel som domov, žena vraví, čo s tebou je, prestala spávať, svokru odvezli, že skolabovala, čo sa se mnou deje. Takže ja vám chci povedať jednu vec, že každý, ja som sa za nej pomodlil asi dvakrát v živote, lebo som mu to slúbil. A z ní sa začali dělat takéto veci, tak chcem povedať, že každý má ten istý problém, je Boh, a on musí prísť na to, že je. A keď my nebudeme hovoriť, tak tí ľudia na to nepríde. Keď sa nebudeme prihovárať, tí ľudia sa nezmení. Ale keď im povieme, olej bude pretekať, tak veriteľ bude upokojený a to, čo ti ostane, tak predáš. Dá sa predať olej? Asi nie. Ale proste jednoduše Boh ťa požená, lebo má zdroje. Haleluja. Toto vám prajem. Dobre? Je to jednoduché, takže to robme. Je tam samozrejme tých príbehov viacej, tak podľa môjho názoru, čo by som zopakoval a vypichol, je, že nestarostíme sa. Dá sa to. Nevravím, že to bude ze dne na dne, že budeš nezodpovedný, ale proste nech ta ťarcha z tebe, proste ten útlak, toto gniavenie zo všetkého sa vydesíš. Viete, ja som vyrábal také stolíky, také, strašne to bolo primitívne. Najviac sa mi prodalo v Popravdu inak, tuto ešte v Priore, to bola paráda, to boli časy. Som dovezl 6 stolíků, ako som to montoval, tak dva som predal, čistá ruka, no, krása. Jednoho dne prišla mi nejaká správa, že
je třeba, aby jsem používal nerozbitné sklo na stolíky. Větší prosto se nepočul. Nerozbit, jako čo je do aut, hej, aby se neporezali ľudia. No čo je, však to stojí, já nevím, 10x toľko, to je nesmysl úplný. Nikdo to nepoužívá. Ale mě, ak jsem dostal to C-čko, vtedy byly tě certifikáty, tak musím... Já jsem se zrútil, ľudia. Čo já budem robiť? Čo budeme jest? Čo budeme piť? Strašné. Jak se 2 týdny jsem měl úplně strašné. Potom přišla ta paní z Bratislavy z toho úradu, tak jsem mi zobral nasmažený sýr, dostal jsem C-čko a bolo. Ale 2 týdny, já jsem myslel, že je konec světa. Taky krásný, taky primitivní program to byl, tak nádherný, tak pěkně se na tom zarábalo. Bylo to nádherné. A teraz nerozbitné sklo. Já jsem se tak vyděsil, jako keby byl konec světa. Takže iba chci povedat, že člověk, jaký je panikár, netřeba to. Takže nebuď až taky upjatý, co se týká starostí. Co se týká jazyka, buďme důslední, aby z tebe volače nevyletělo. Potom, co se týká obeti, tak my sloužíme nejsilnějšímu Bohu. Pokud jemu sloužíme, tak máme k dispozici nebo přístup v jméně Ježíš k té největší moci, jaká může být. Je to mega moc. Satanisti, víte, ano, mají nějakou moc, ale my máme větší moc. A potom líme olej, najdíme nádoby, nádobky, sudy, čašky, žbány, mechy, nafučané, zroněné, dotrhané a služme jim olejom. Tvoj život se změní, já to myslím bude vážně. Tvoj život se změní, dostane výhybku a ty se staneš na tvoje prekvapení duchovním člověkom. Děkujem, že jste mě vypočuli, bratě.